Predstavujeme vám sekčnú garážovú bránu od Hermana, ktorá je to jedna z najobľúbenejších v Európe. Brána je izolovaná, veľmi bezpečná a samozrejme automatická. Ako môžete vidieť, panely sa otvárajú v sekciách, odkiaľ pochádza aj názov. Je niekoľko vecí, ktoré by som vám chcela ukázať, keď panely idú dole. Najprv túto skvelú bezpečnostnú funkciu, ktorá zaručí, že sa panely vrátia hore, ak pohon zaznamená nejakú prekážku. Teraz by som vám pri zatváraní brány ukázala, že sekcie majú medzi sebou dlhý izolačný panel, ktorý zastaví akýkoľvek únik tepla a ako môžete vidieť, aj keď mám svoje prsty v týchto škvárach, nezaseknú sa, pretože mechanizmus ich vytláča von. Ako môžete vidieť, panely sa posúvajú v týchto dráhach, ktoré vedú priamo pod stropom, až kým nedosiahnu tento motor, ktorý pracuje s BioSecure systémom. Pridanou funkciou je svetlo, ktoré sa automaticky zapne pri otváraní brány a ktoré môže byť zapnuté aj samostatne. Táto garážová brána má v sebe aj extra bezpečnostnú funkciu v podobe mechanického zámku. Krása týchto sekčných garážových brán spočíva v tom, že brána je namontovaná vo vnútri budovy, kvôli čomu môže byť umiestnená za otvorom akéhokoľvek tvaru. Každá sekčná garážová brána disponuje tesnením zo všetkých 4 strán, čím vám zaručuje dokonalú izoláciu. A keďže je namontovaná na stenu za otvorom, nezasahuje ani do vášho priestoru pre prejazd. Flexibilná gumená časť na spodnej časti brány vám vytvára aj pri nerovnej podlahe úplné tesnenie. A keď už sme pri téme izolácie, brána je dodávaná s 42 mm izolačnej peny medzi 2 plechmi ocele. A pena neslúži len ako izolácia, pomáha tiež k tomu, aby bola brána pevnejšia a tuchšia, čím zaručí dlhé roky prevádzky. Ďalším jedinečným prvkom Hermana je plastový kryt na spodku kovania, ktorý poskytuje ochranu proti korózii a hrdzi. Brána, ktorú sme si dnes prezerali, mala povrch s hodvábnym prúžkovým zrnom. A tento kus panela bol vyrobený vo farbe Decograin Zlatý dab. K dispozícii máme 15 štandardných farieb a ak vás ani jedna z nich neosloví, máme ešte viac ako 200 ďalších, z ktorých si môžete vyberať. Takže ak sú vašimi prioritami bezpečnosť, izolácia a pohodlie, potom je táto sekčná brána tou správnou voľbou práve pre vás.